blato, motorky a burácajúci dav. Asi tak sa dá definovať šport na dvoch kolesách, motocross. Uplynulý víkend to poriadne rachotilo aj na starom letisku malej dedinky Morovno. Sú to medzinárodné majstrovstvá Slovenska v country crosse. Organizuje sa to tu v Morovne už tretí rok. Chodia sem jazdci z celej Európy, dá sa povedať, najviac Češi, Poliaci, nejakí Maďari, Slováci. Organizujeme to pod tímom, ja som ako v tíme motocrossový klub Lovčica a spolu organizujeme to s Pichrač Enduro tímom, chalani mi pomáhajú. Čo by si si prijal, aby sa to dneska, aby to ako dopadlo dneska zajtra? No hlavne počasie pre nás, lebo tento šport je náročný a tu je aj trať je veľmi náročná, keď zaprší, tak sa chalani moc vytrapia, takže aby počasie vydržalo hlavne. Medzinárodné majstrovstvá sú rozdelené podľa typov motocyklov na E1, E2 a E3. Ďalšími kategóriami boli veteráni, dorastenci, kadeti a doplnková kategória hobby. Závody sa jazdia na 2 hodiny. Takže vlastne trať má okolo 10 km, to kolo má nejakých 15 minút, takže vlastne na čistý čas sa jazdí. V Morovne sa štartovalo celkom 4 krát, v sobotu o 10. a 13. a v nedeľu v rovnakých časoch. Medzi približne 150 jazdcami boli aj tí so zvučnejšími menami. Sú tu jazdci, ktorí sú o mnoho známejší, je tu Štefan Svitko, ktorý ide Dakar za Slovensko a je tu hromada jazdcov, ktorí sú majstri Slovenska a podobné veci, ktorí nás reprezentujú v Európe. Na endure. Štefana Svitka sme zastihli na štarte. Hoci ho čakala dvojhodinová jazda, nervozitu sme na ňom nevideli a veľmi ochotne odpovedal na naše otázky. Každý rok tu bývajú závody a trať je taká naozaj country crossová, aj dosť ťažká, takže dúfam, že nám dneska počasie vydrží, aby nepršalo, aby sme to nemali ťažšie, lebo dosť ťažko je to aj teraz, ale teším sa na závody. A ako sa cítite pre štartom? Na akú pozíciu sa tipujete? A tak neviem, tak chcel by som vyhrať, to chce asi každý, ale tak dúfam, že sa mi bude dariť, že nebudem padať a že sa mi to podarí a vyhrám. A vyhral. Vo svojej kategórii E2 nemal konkurenciu. A to aj napriek tomu, že tréningu veľa času nevenoval. Mal na to svoje dôvody. Posledný mesiac som sa moc nepripravoval, pretože ma čaká príprava na Dakar, ktorá za chvíľu vyvrcholí. Chcel som si trochu oddychnúť, takže tento závod budem rád, keď vyhrám, takže ale príprava, keď sa pripravím, tak hlavne kondícia, to je beh, plaváreň, bicykel, tak všetko, čo sa dá robiť, kým je teplo. Kondícia je aj v tomto športe receptom na úspech, no bez dobrého motora by aj tá bola na nič. Motorka je veľký základ, aby sa to nekazilo, aby to dobre išlo, perovalo. Na to treba dať bať, ale prednosť musí byť v tom, že kondícia ako v každom športe. Bez kondície sa nedá, tam potom prichádzajú pády a úrazy a to je veľmi zle. Aj napriek tomu, že organizovanie takejto súťaže je finančne náročné, Jožka to ešte stále baví. Potvrdzuje to aj fakt, že v kategórii veteránov je majstrom Slovenska. Prvenstvo Morovne bolo len čerešničkou na torte. Ďalšie výsledky nájdete na webovej stránke www.casomeric.cz. Poradie v tabuľke však pre väčšinu country crossových motorkárov nie je až také podstatné. Tak je to šport, je to kontaktný šport a s tým treba rátať, že sa občas niekto zrazí a treba to brať športovo. Šport je šport, hlavne, že prídeme zdraví do cieľa a či vyhrám ja, alebo takto druhý, svet sa nezrúti, takže hlavne, aby sme si dobre zazávodili a aby sme sa v tepe pozdravili.